O pol metra dopredu sa postav. Tak. Môžeš. Ruky otvor. Nohy. Ja, Elišo, ešte poď sem. Či to nahliš? Dozadu rameno. Dobre. Zase si otočený doľava. Tak. Ruky otvor. Dobre. Zadné pózy sú dobré a spredu nie je dobré pózy. Poď. Fúkni do brucha, nafúkni ho. Normálne ho vypúč brucho. Vypúč ho, normálne nafúkni do brucha. Nesfúkuj a nafúkni. Tak. Tak to má. No, on nevie pozovať brucho. Nohu napni. Tak a podrž ju. Daj petu, tak petu ako dávaš. Na petu daj, tak ako to robíš. No, daj ešte raz. Tak, ale tak a tak, drž. Dobre, Talian, hýbaj. Gorilu ešte.